Dnes som sa rozhodol ukázať vám, ako vyzerá taký bežný deň vlogovania. Je 3:45 ráno, našiel som si cieľ, kam pôjdem a prevediem vás, zoberiem vás so sebou. Zoznámte sa, toto je Percy. Rozhodol som sa vám ukázať takú neupravenú, nezostrihanú verziu tohto videa. Bude to úplne surové a aspoň uvidíte ten rozdiel a tie procesy, čo za každým videom sú. Začneme raňajkami. Raňajky mám vždycky najradšej vonku. Priznám sa, že mám veľmi ďaleko od ranného vtáčaťa, ale tuto ma to baví. Tu sú také iné farby a vône, že má to dačo do seba. Treba si nabrať vodu, lebo čaká nás horúci júlový deň. Je dôležité sa potom dobre obliecť. Dneska som si zvolil toto moje obľúbené tričko, čo možno poznáte z videí. Neviem, čo to je za materiál, ale nepotí sa a nesmrdí, takže to sa mi páči. A keďže idem niekde, kde sa bude dať okúpať, budem potrebovať plavky. Mokré. Už sú tam. Viem, že to asi nebude kto vie čo. Čaká ma asi tak 60 km, je to 20 mil tam, 20 na svetu, by malo byť asi 60 km v plavkách, v tom sedle, ale je to praktickejšie ako prezliekať sa tak kde na pláži medzi ľuďmi. Toto teraz natáčam na telefón, ale aby ste videli, čo si všetko balím, je to GoPročka, na ktorú všetko natáčam, taká peňaženka, kde sú doklady na nejaký cash, lebo vždycky ma môže prekvapiť nejaké vstupné alebo parkovné. Áno, aj s bicyklom. Nosím so sebou vizitky, lebo človek nikdy nevie, koho stretne. Teleskopická tyč na GoPročku, toto sú UV rukávy, keď začne pripekať. Cukor, lebo to je sranda. Mám tu mikrofón, ktorý dneska nebudem veľmi používať, ale predvediem vám ho, lebo bežne ho používam. A slúchatka na podcasty, bez slnečných okuliarov ani na krok, UVčko, spomínaná voda a moja obľúbená helma značky Smith, ktorú mám aj v Európe, aj v Amerike, milujem ju. Toto tiež nie je sponzorované, ale mohlo by byť. A nejaký batoh, do ktorého to všetko hodím. No a bol by som zabudol, ešte vždycky pribalujem toto vec, čo sa volá Goop, čo je inštantný opravovač defektov. Nebolo to tak dávno, pár dní dozadu, čo mi to zachránilo prdel, lebo som so sebou nič nemal, tak pre istotu. Natieračky. Ešte aby ste videli, kam to dneska bude, že ja sa nachádzam tuto. By the way, sme v Miami na Floride a pôjdem dole cez mesto po tomto moste cez ostrov Virginia Key až úplne dole sem na spodok Key Biscayne, kde je taký Lighthouse Beach, je tam taký maják, takýto. Tak to chcem vidieť, to vám aj natočím a je to, hovorím, tých 20 mil odtiaľto takáto štreka dosť. Je to úplne vlastne najspodnejší z tých Keys, tých ostrovov pri meste. No a vyrážame. Ešte nie je tak horúco, preto idem tak skoro, ale aj tak zhorím cestou naspäť, takže to je jedno, ale jedna popálenina je lepšia ako dve. Proti svetlu, ale tam je slniečko, už vyšlo nad oceán. Nikto nikde, by the way, je pondelok 21. júla, kto by chcel vedieť. Som sa rozhodol pre takéto RAW video, ako sa hovorí u nás na Hore Hroni, také surové, tak to nebudem tak dynamicky prestrihávať, hľadať pekné uhly a dávať pod to hudbu alebo tak. Proste ti to len ukážem, nejaké útržky z tej cesty, nech si v obraze. Mi napadlo dopovedať, že prečo sú také zábery dôležité tej krajiny, aby to nebolo jak teraz, že stále iba ja vyprávam a nič sa okolo toho nedieje ani neukáže. Idem cez také susedstvo, sa volá El Portal a ono je tu také známe tým, že sú tu pávy, žijú tu krásne pávy len tak na ulici, tak keď nejakého zbadám, tak ukážem. Pávy tu neboli, nevadí. No, a v takomto prípade by som to, čo som hovoril pred chvíľou, vystrihol z toho videa, keďže to neviem ukázať. Ale teraz nevystrihnem zo života. No, ale je to mačička. A pre mačky som robil charitatívnu jazdu s
zo Slovenska do Chorvátska. To si môžeš pozrieť tuto. No, to sa tak robí, odkazuje sa na iné videá, veď to určite poznáš z YouTube. A tu som zastal, toto je staré indiánske pohrebisko. To som už niekde tiež vyprával. A teraz sa skončila Pohoda nedávno na Slovensku. Tam spieval Iggy Pop. Tak ten býval, prosím pekne, tu v tomto dome kedysi. Teraz tam parkuje tá Tesla garbage truck. Tak toto bolo jeho susedstvo a je to také, úplne sa mi to k nemu hodí, že to jasné, že sa nasťahoval k indiánskemu pohrebisku, nie? Dobre, no a teraz tie závery z cesty do mesta. Cyklotrasa typu 1, Basic Bike Lane. Vstupujeme do štvrte, čo sa volá Malé Haiti. Neviem, či vidíš vpredu, ale tam sú už vysoké budovy. To už je Overtown, tam začína centrum. Ja som teraz na 75. ulici. Ulica 75, idem zo stovky a downtown je logicky 0, čiže presne 100 blokov musím prejsť, väčšinou mi to trvá tak niečo cez pol hodinu. Sa musím pristaviť, vidíš túto krčmu, tak tá sa volá Churchill's, teraz je to zavreté, ale dobré jazyky hovoria, že to znovu otvoria. A je to anglický pub, keď som bol trošku menší a mladší, 120 rokov dozadu, tak tam sme chodili vždycky, v stredy tam mávali curry nights, varili curry a boli tam jam session, je to rokový klub, je to taký pajzel, pivo, biliard, ale v stredy tam varili vždycky a to bolo, že zaplať a zjedz koľko vládzeš. Perfektné. Tak všetci dúfame, že to znovu otvoria. Za to, že sort of British pub alebo English pub. Churchill's. Pôjdeš okolo, až to bude frčať, určite chod do Churchill's. Urob mi radosť a potom mi pošli fotku. A sort of English pub. Dvere jak do britského parlamentu. Inak si to tak celý čas počúvam podcastík, slúchadečko. A už ste sa ma na to aj pýtali, tak čo? Čo tipujete? V čom si idem? Prezradím vám, teraz momentálne počúvam podcast, čo sa volá Cinephiles. Sú to dvaja takí tipci Američania, čo rozoberajú tie také legendárne filmy. Momentálne počúvam o Star Trek 4. Počkaj, ak sa nezdrbkám, tak urobím aj tuto. Ale rád počúvam akože rôzne druhy podcastov, tak napíš do komentu, čo si myslíš, čo to je. Že by to bola politika, alebo nie. Ešte mám veľmi rád podcast, čo sa volá Car Talk. To je taká stará americká show, kde ľudia volajú, že majú problémy s autom a takí dvaja Taliani to riešia. Aha, kde som? Tuto som robil vandalizmus. Ukážem ti. Takto si ja tagujem celý svet. Kdekoľvek po Európe prejdeš, alebo po Floride, zatiaľ, tak nájdeš to. Také predcentrum. Ináč rozmýšľam, už sa potím nešla, rozmýšľam, že sa mi strašne páči takéto bez prípravy, jak to dneska natáčam. Úplne spontánne, žiaden scenár, nemám nejaké body, čo chcem a nechcem povedať. Nemusím sa opakovať, keď zabrevcem. Je to také slobodnejšie, začína sa mi to páčiť. Toto I don't give a f***ovanie. No, takže musím ísť ďalej rovno do úplného centra. Zase prestrihnem tu zo pár záberov. Ale tentokrát to spravím tak, že to spravím na porovnanie, ako to robím bežne, že si ich tak naštilizujem, nájdem si tie svoje obľúbené uhly, pridám potom muzičku a tak, aby ste videli ten rozdiel, že ako to vyzerá, keď to natočím a ako to potom vyzerá v mojej hlave, ako to chcem vo finálnej podobe. Neviem, či ma aj počujú, lebo tu trošku už pofúkuje vietor.
rozumieš. Tak niečo, pekné. Hudbu sem dávam, ktorú si vytváram cez AI, cez Suno, aby neboli nejaké copyright problémy s YouTubeom. No, teraz sa musím prehúpnúť cez rieku, cez Brickell Miami, cez padáci most a vypadnem už z mesta, pôjde to rýchlejšie cez tie dva ostrovy. Ináč tieto kohútiky a sliepočky, to je typika pre južnú Floridu, všade sú tu. Úplný Karibik, úplná Kuba. Predvediem vám tu teda ten mikrofónik, je to Rode Wireless Go 2 s takouto huňou a tu je to super, škrikajú tu kohúty, tamto sú stavbári, nado mnou učí metro, tam je cesta s autami, takže môžeme to porovnať. Zapínam mikrofón, sekundičku, 1, 2, 3, tak a púšťam vám zvuk z mikrofónu a teraz z kamery. Ide na metro, kamera, mikrofón, rozprávam raz, dva, tri, testing sound. Používam tento mikrofón pretože sú to takéto veľkomestské podmienky a naozaj to lepšie, dokonca aj keď fučí vietor od oceánu, tak je to znesiteľnejšie. Proste kvalitnejší zážitok pre teba, pre diváka. Vypínam, prepínam, ideme ďalej pankácky. Inak preto som povedal, že nado mnou ide metro, aby ste boli zmetení. Ono chodí ako nadzemka, lebo tu sa nedá kopať do zeme. Tu kopneš a narazíš iba na piesok. Takže metro v Miami chodí paradoxne nad zemou. No, neviem, či chcem brať takú veľkú škatulu. Všetko je veľké v Amerike. Víš ako. Z dnešného výkladu si vyberám Kirin Ichiban. To je japonské pivko, ktoré je strašne dobré, mám rád. Takže 2 za $5 na centov. Igal, to je veľká, tiež. Nekažku som už dávno nemal. Igeličky. Tady je igeličky. Stále si to na tom tyčia. Pamätáte, keď bolo aj na Slovensku ešte? Take care, bye! Pamätáte, keď ešte na Slovensku sme mali, ja si to pamätám v Tesku, v Radvaní, v Bystrici, boli zadarmo Tesco tašky a ľudia to tam brali po húfoch, mali doma do smetných košov. OK, zahnuli sa mi brýle. Mám to nakúpené a potáhnem to až do cieľa, čiže ideme prejsť do South Miami a odtiaľ cez Rickenbacker Causeway, cez tie 2 ostrovy. No, vidíš, poďme. Že koľko som platil za snickersku a pivo, sa pýtaš? Bolo to $4,65, takže asi 4 €. Takto má vyzerať cyklotrasa, oddelená od aut a krásne vyznačená, aby sa nemýlili aj chodci. To je inšpirácia pre slovenské dediny a mesta. Nie, ale fakt je to všade. Majú to Maďari, naozaj, že aj mimo miest, aj mimo dedín sú cyklotrasy, ktoré spájajú. Prosím, správme to už konečne aj na Slovensku. Všetkým odľah, aj nám, aj autám. Ináč, keď už takto vyprávam všetko, čo sa mi zachce spontánne, tak práve som prešiel cez tú mýtnu bránu pre auta a musíš zaplatiť nejaké $3 za prejazd na tieto ostrovy. Takže tuto končí downtown a tam vpredu je ten most, prizoomujem, ktorý musím zdolať, ale problém bude, že môj bicykel nemá prevody, je to single speed, takže tam si zamachám. Ideme na to. Šport. Výhľady sú krásne. Toto je výhľad na prístav na druhej strane a dole sú vežiaky Miami Beach. Som skvelý turistický sprievodca. Daj dokopy nejakú partiu ľudí a napíš mi, ja to odsprevádzam. Fakt, myslím to vážne. Poďme do Miami. Takýto ventilátor by sa mi páčil počas celého dňa. Ako Maťo Ďurinda. Predo mnou už je posledný ten ostrov Key Biscayne. Tento.
Inak díky, že si tu stále so mnou, ak to pozrieš stále ešte tu, lebo naozaj toto je iba také nerežírované vyprávanie a som zvedavý, či ma tam pustia, lebo na Apple mapách písali, že to otvárajú ten park až o 10. A teraz je ani nie 9. No, uvidíme. Už som sa dostal do dedinky Key Biscayne Village. Také dedinkové, ale veľmi príjemné. Už som zabudol, ako je tu pekne. Zelená. Som zvedavý, kde skončí tento bike lane, ktorý je mimochodom 100% celý čas. A či tam bude nejaká tá brána do toho národného parku. Tam som ešte nebol, tam vás beriem so sebou prvýkrát. Vlastne to je pointa tohto vlogu o vlogu. Objavíme to spolu. Vyzerá, že som došiel k bráne toho parku a je to otvorené. So far, so good. Aha. Billbags Cape Florida State Park. Teším sa. Objavovať nové veci mám rád. Nikto nikde. Alright. Videl som aj ostatných cyklistov, jak trčali. Takže to možno bude podľa tých Apple Map, že bicykel platí od 10. Bolo to napísané, že $2. Dobre, poďme ďalej. Pekné, v chládku. Dostal som sa niekde na koniec cesty. Sú také tie piknikové prístrežky. A kde je ten maják? Musím sa pozrieť sem. Nikde nikto. To je asi tým, že je pondelok ráno. Lucky me. To čo tu zrká, to je zvonček. No, tu máme sprchy. Glass containers, fires, pets and vehicles prohibited on beach and use. No lifeguard, alcoholic beverages prohibited. To je všade v Spojených štátoch, ale ukážem ti fintu s tým pivkom. No, to bude nejaký prístup na beach. Trošku to zrýchlim. No tady je to hezký. Tam je. By the way, trvalo to hodinu a 3/4 a bolo to 30 km, tak jak som predpokladal. Teší ma, že viem, že celú cestu domov, teda až po downtown a stadiaľ teda tiež, budem mať cyklotrasu, to som si hovoril teraz. 100% spokojnosť. Milujem to, mám to rád. No a rozmýšľam, že tlačiť bicykel po piesku je blbosť. Sa pozriem, či tam ešte nejde nejaká cesta z toho parkoviska. Hej, bol to dobrý tip. Som bližšie a idem po ceste. A hodina 3/4 to bolo aj s natáčaním. Nestupoval som tej hodinky, aj s obchodom. To nie som taký pomalý pre športových závodníkov. Let's take a look. 180 rokov to už slúži. No, tak to bude 19. storočie. Tak to bolo kedysi. Neuveríš, ale rozmýšľal som pár dní dozadu, že si kúpim drona. Že už chcem mať aj také zábery. A otálal som ešte a nevadí. Tu by som to neriskoval. Mám ísť do toho? Mám si kúpiť drona? Daj mi vedieť. Som taký, vieš, ja som váha. Ja sa neviem rozhodnúť. Akože určite by to stálo za to. Stojí to nejaké prachy, alebo je to krásne. Ale zase vláčiť to za sebou, neviem, máte s tým skúsenosti, vlogeri, cyklisti? Je to ťažké, trvá to dlho to rozložiť? Asi podľa toho, ako ktorý, že? Maják. Dobre, tu budem fotiť nejaké fotečky, určite Instagramčeky, ale hlavne dôležitá úloha, musím to odfotiť mamine do Bystrice, ona miluje majáky, toto sa jej bude rátať, aha. Takto je to. Od 10. je vstup do majáku. Tam sa dá ísť pozrieť a asi na výhľad. Takže park je otvorený od 8. do západu slnka. Ale je tu pekne. Tak ináč, nie majamsky, tak viacej karibsky už. Ako sú Keys, Key West. Tam vás raz zoberiem tiež.
No, krásny si majáčik. Daj mu jeden like pod video, ak sa ti páči. A jak sa ti nepáči. Poďme sa okúpať. Vasa. Takéto miestečka označené. Tak, to znamená, že tu sú korytnačné vajíčka. Korytnačky. Tam je jedna. Tu sú nakladené. Už tu nejaké čajky postúpali. A tie, ktoré sa vyliahnú, podarím sa im to spraviť až do vody. Tak tie budú žiť. A zložím sa tu. A v noci sem navialo celé pásy tohto. Ani neviem, ako to povie po slovensky. No, papajú to rybky a vtáčiky. A nevadí, voda je čistá, bez von za tým. To bude dobré. Lebo, jak hovorím, teda nie, jak ja hovorím, jak sa hovorí. Potím sa jak jazzman o polnoci na STVčke. No čo, habác. Ukážem ti fintu s tou pivnou plechovkou. Takže, jak to tu položím, to je všetko od piesku. Normálne otvoríme, nie? Na zdraví. A keď to máš takto v sáčku alebo v papierovom vrecku od pečiva, tak to vôbec nevadí. Nikto to nerieši, lebo nevidno, čo to je. Tak na zdraví. Studené pivko na pláži. A idem ešte do tej sneakersky. Ešte nie je roztopená. No right, tak ja by som to tu teda aj uťal, však sme v cieli. A zhrniem nejaké moje pocity a dojmy. Veľmi sa mi páčilo. A hovorím, má to také nepripravené, neštrukturalizované. A vyprávať spontánne, čo mi v tej chvíli príde na rozum. A dúfam, že som vám mohol ukázať nejaké také veci, čo vám bežne neukazujem, hej, že raňajky a čo si balím a hej, že skôr sa to snažím vždy robiť také dokumentárnejšie, ale to bolo také vlog o vlogu. Možno sa k tomu niekedy vrátim, daj mi vedieť, možno sem tam prereznúť videa, takým to nebude zlé. OK, tak sa rozlúčim tak, ako sa lúčim vždy a ja hovorím, že vidíme sa v ďalšom alebo v predošlom videu. To znamená, že si zober odber, aby ti neušli tie, čo budú v budúcnosti a že sa pohrab trošku aj v tých minulých. Dávam toto snahu a lásku. Vidíme sa a dám tu takú teraz ešte montáž z cesty domov. To ti už nebudem ukazovať, to je to isté, len naopak, ale k titulkom, vieš, tu YouTube.